Mala som víziu, že jedného dňa budú sociálne siete plné hodnotných biznisov a krásnych projektov. Social Spirit podcast vznikol, pretože vám chcem ukázať, že sa to už deje a vy môžete takýto biznis rozbehnúť tiež. Moje meno je Nika a som špecialistka na sociálne siete. V podcaste nájdete skutočné príbehy, ale aj praktické rady ako na sociálne siete a online podnikanie. Ahojte, milí posluchači, vítajte pri ďalšej epizóde Social Spirit podcastu. Svet ide rýchlo a niekedy sa stane, že rýchlejšie, ako si vôbec dokážeme navnímať, či už v našom živote alebo v podnikaní. A práve preto som hľadala nejaké prístupy, ktoré ten neustály rast a tú rýchlosť nevnímajú ako najdôležitejšiu súčasť toho života aj podnikania. A našla som, a hovorí sa tomu nerast, o čom som dovtedy nevedela nič. A práve preto som si teda k nám prizvala jedného zo spoluzakladateľov nerastového týmu spoločnosti Na zemi, Tadeáša Žďarského. Tadeáš, vítaj. Ahoj všetkým a ďakujem veľmi za pozvanie. Ďakujem aj my, že si ho prijal. A ty teda o tom neraste veľa píšeš, blogové články, takisto vedeš nejaké workshopy, prednášaš, založil si aj Akadémiu nerastu a inicioval si aj vznik Českej pracovnej skupiny pre nerast. Správne? Áno, je to tak. Dobre, tak ja si myslím, že s tebou na túto tému sa môžeme úplne že porozprávať do detailov. Taký disclaimer aj pre posluchačov a divákov, že budeme sa tomu venovať akože tak aj plošne, ale budeme sa snažiť zohľadniť aj tú takú podnikateľskú časť toho nerastu alebo toho nerastového princípu. Ja už veľa hovorím teraz o tom neraste a vy možno stále už netušíte, že čo to je. A priznám sa, že ani ja úplne. Takže sa veľmi teším, že nám to Tadeáš vysvetlí, ale možno by si mohol začať hneď takou prvou otázkou, ktorú ti dám, že čo je ten opak toho nerastu? Že je to nejaká rastová ekonomika, v ktorej my teraz žijeme a ako táto rastová ekonomika vyzerá v praxi? A ako potom, ako keby kontrastne na to, čo ten nerast znamená? Áno, tak v podstate tak ako hovoríš, v dnešnom svete, aj čo sa týka podnikania, ale nielen podnikania, ale aj napríklad na úrovni cieľov nejakých ako štátov, sa vlastne rast stal a už dlho ním je vlastne nejakým symbolom pokroku, úspechu, nejaká vlastne méta, o ktorú veľa, alebo dalo by sa povedať možno aj väčšina nejakých ako subjektov, či už sú to firmy, alebo práve tie štáty, alebo aj jednotlivci vlastne, o ktorí usilujú. Keď sa na to pozrieme z toho hľadiska napríklad jedného štátu, tak rast vlastne meriame tým indikátorom HDP, hrubý domáci produkt. A to je vlastne indikátor, ktorý vznikol v nejakých 50. rokoch, alebo teda vznikol v 40. 50. rokoch sa začína používať ako keby v globále, sa nejako zjednotí vlastne vôbec tá metodika na to, ako veľkosť tej ekonomiky vypočítať. A od tej doby sa toto naozaj stáva cieľom všetkých štátov na Zemi, je to tak dodnes. A jeden z tých problémov, ktoré vlastne vidíme, že tá závislosť alebo nejaká obsesia tým vlastne ekonomickým rastom nám prináša dnes už veľmi veľa problémov. Ako náhle sú nejaké krajiny, ktoré sú ako keby, dajme tomu, veľmi chudobné, nemajú proste uspokojené, väčšina z ich ľudí nemá uspokojené základné potreby, tak ten ekonomický rast a vlastne zväčšovanie produkcie a spotreby má nejaký zmysel. Ale podľa tých empirických výskumov sa vlastne ukazuje, že ako náhle už sme nejaká stredne, dalo by sa povedať, stredne bohatá krajina, tak ako Slovensko, Česko, alebo veľmi rozvinutá krajina, ako je, ja neviem, Norsko alebo Amerika. Takže ten rast už vlastne prestáva mať také ako pozitívne účinky na tú spoločnosť, že už vlastne neprispieva k nejakej ako väčšej spokojnosti ľudí v prvom rade, ale taktiež vlastne, že tá neustále zväčšujúca sa výroba a spotreba vlastne vytvára veľký tlak na životné prostredie. Takže dnes, keď sa napríklad bavíme o klimatickej kríze alebo úbytku biodiverzity, tak to je niečo, čo je veľmi s týmto trendom vlastne neustále expandujúcej ekonomiky spojené. A taktiež jeden z veľmi negatívnych javov tohto rastu je, že nie je rovnomerne distribuovaný. To znamená, že z toho rastu väčšinou ťažia len najbohatší ľudia v tej spoločnosti. Vlastne z výskumu ako keby globálnej nerovnosti vychádza, že za $100 rastu vlastne najchudšia polovina populácie, čiže viac ako 3 miliardy ľudí, majú iba nejakých 70 centov. Hej, zatiaľ čo 1% najbohatších má viac ako $50 z týchto 100, ktoré vzniknú tou novou výrobou a spotrebou. To znamená, že my si
A ja rád vyvraciam také mýty, že rast rieši chudobu, hej, alebo rast znižuje nerovnosti. Rast môže byť zelený a skrze tie technologické inovácie vlastne prináša udržateľnosť. Alebo že rast zlepšuje spokojnosť so životom. Toto sú všetko veci, ktoré sú súčasťou tejto ako rastovej spoločnosti a ideológie, ale keď sa vlastne empiricky pozrieme na tie dáta, tak vieme, že všetky tieto veci môžeme spochybniť. Možno ja som vlastne hovoril o tom, možno teraz o tej rovine tých štátov, ale veľmi podobne je to aj na rovine firiem, ktorým ide o čo najväčšie zisky častokrát. A tu možno by som aj rád pre poslucháčov vlastne rozdelil nejaké asi rôzne typy firiem, hej? Že nie sú všetky firmy úplne rovnaké. Máme tu firmy, ktoré bez ohľadu na to, že majú rekordné zisky, ovládajú veľkú časť trhu, tak neustále chcú expandovať, pohlcovať ďalších malých hráčov a vlastne znásobovať ten rast a zisky. Tak to je nejaký typ podnikov, ktorý tu naozaj robí veľa problémov. No a potom tu máme, dajme tomu, nejakých menších podnikateľov, ktorí častokrát, keď má niekto nejakú rodinnú reštauráciu alebo pekáreň alebo je poľnohospodár, tak mu nejde o to, aby znásobil svoje zisky do nekonečna, aby ich znásoboval, ale častokrát chce vlastne iba robiť prácu, ktorá mu dáva zmysel. Chce dobre ohodnotiť ľudí, s ktorými spolupracuje, ktorí mu dodávajú napríklad nejaké suroviny a tak ďalej. Takže to iba chcem povedať, že nie je biznis ako biznis alebo podnik ako podnik, ale k čomu vlastne na úrovni firiem tento tlak vedie, hlavne na úrovni tých veľkých firiem, ktoré teda naozaj sa snažia ako maximalizovať tie zisky za každú cenu, tak vlastne jednak teda vyrábajú viac a viac alebo používajú rôzne marketingové stratégie, aby vlastne predali aj také veci, ktoré ľudia nepotrebujú. Takže to má vlastne dopad na tú ekologickú krízu. No a potom ako náhle chcú tie čo najväčšie zisky, tak tlačia na vlastne znižovanie tých miest zamestnancov, hej? A to zase spôsobuje vlastne problémy tých nerovností, nejakej chudoby. Najbohatší ľudia, čo vlastne dajme tomu Amazon, hej, kde vlastne bránia ľuďom, aby sa organizovali a požadovali vlastne lepšie pracovné podmienky, tak si môžu dovoliť úplne čo si len zamanu, zatiaľ čo ich ako zamestnanci sú závislí na štátnej podpore častokrát, lebo za tie peniaze ako keby nenaplnia svoje základné potreby. A potom tu môžeme u týchto veľkých biznisov vidieť samozrejme aj to, že tieto veľké zisky premieňajú nie iba do nejakej ako tržnej moci, ale aj do politickej moci, že vlastne kupujú lobbystov, podporujú rôzne politické strany. Takže tieto veľké firmy určite majú vplyv aj na nejakú ako eróziu demokracie, pretože samozrejme, že takáto firma vie ovplyvniť vlastne tie politické procesy oveľa viac ako bežný človek alebo ako nejaký aktivista, ktorý sa naplno venuje nejakej oblasti, pretože na to nemá tie zdroje. Takže táto obsesia tým rastom možno niekedy dávala zmysel, ale dnes už sme vo fáze, kedy vlastne potrebujeme redefinovať to, čo to znamená pokrok. Hlavne aj preto, že vieme, že ten ďalší rast už ľuďom ako neprináša vyššiu kvalitu života. A práve o tom je vlastne to nerastové hnutie, ku ktorému sa verím dostaneme. Hej, dobre, tak veď ty si to už pekne aj načal, to nerastové hnutie, tak povedz, v čom je to teda iné, alebo z čoho to ako keby vychádza, hej, že teda vieme, že to vychádza z toho, že sa pochopilo, že už týmto smerom sa ďalej akože neoplatí, alebo teda nie všetkým, niekomu sa to určite oplatí, a že teda kedy sa to začalo tak lámať? Možno aj vo svete, ale možno skôr bližšie tuto takto Československo, že sme vôbec začali riešiť niečo ako nerast, alebo pomalý rast, alebo že ten rast nie je taký dôležitý. Mhm. Tak ja možno začnem to ako globálnou situáciou, pretože tam vlastne tie prvé ako keby veľké kritiky rastu prichádzajú v 70. rokoch. To znamená veľmi krátko potom, ako ten indikátor HDP sa vlastne stal tým ako všeobecne príjmaným cieľom, kedy vlastne vedci napísali takú knižku, volá sa to Limits to Growth, kde vlastne robia na tú dobu v tých 70. rokoch veľmi progresívne matematické modely, ktoré vlastne ukazujú, že ak budeme v tomto exponenciálnom raste pokračovať, tak že vlastne dojde k prečerpaniu zdrojov, príliš veľkému znečisteniu. A dnes mnohí vedci, ktorí sa pozerali na tie scenáre, tak hovoria, áno, niektoré z tých scenárov, lebo oni vymysleli nejakých 11, hej, s rôznymi predpokladmi a niektoré sa veľmi podobajú tomu, čo v dnešnej dobe vlastne zažívame. Dalo by sa povedať, že toto nerastové hnutie v tom, ako v dnešnom slova zmysle vlastne vzniká až na začiatku tohto storočia,
To znamená, niekde v roku okolo 2005 je vlastne aj 2007 prvá konferencia o neraste. A začína to veľmi, to je tiež vlastne zaujímavé v krajinách, ktoré si myslím, že tiež k tej kvalite života pristupujú trochu inak. Hej? Napríklad v Španielsku je to nerastové hnutie veľmi silné. Tam dokonca sa dá aj študovať celý magisterský obor zameraný na túto nerastovú ekonomiku, Mhm. nerastovú spoločnosť, aj nerastové podnikanie a tak. Um, do Česka, v Česku tá debata bola veľmi, veľmi malá. Už od roku nejakých 2013 sa myslím napísal prvý akademický článok v českom jazyku, ale vlastne do veľkej miery to bola taká tá debata, ktorá zostáva v tých akademických kruhoch. To je vlastne potreba povedať, že to hnutie je do veľkej miery akademické. Sú to teda vedci a vedkyne, či už ekonómovia, kultúrni antropológovia, psychológovia, ktorí vlastne na túto tému toho nerastu nazerajú z toho svojho ako keby pozadia a prinášajú tam tie svoje uhly pohľadu. Hej? To znamená, nie je to iba také, že by sa o tom bavili iba environmentalisti alebo iba ekonómovia. To je vlastne veľmi Mhm. interdisciplinárne prostredie, kde aj napríklad niektorí ľudia, ktorí sa venujú technologickému rozvoju, tak hovoria, ako ten súčasný ekonomický systém bráni Mhm. dokonca niektorým typom inovácií, ktoré by neprinášali tie zisky tým firmám. Hej? Že síce by pomáhali ľuďom, ale neboli by ziskové a tým pádom sa do nich vlastne neinvestuje. Takže to je aj pre mňa vlastne na tom hnutí veľmi zaujímavé, že je to veľmi, veľmi rôznorodé a interdisciplinárne. No a tu vlastne my sme tú debatu v Česku začali, alebo venujeme ten kolektív, vlastne, ktorého som súčasťou, alebo nejaká tá iniciatíva prišla pred nejakými 4 rokmi. A je pre mňa veľmi zaujímavé vidieť, aký veľký vlastne dopyt po tej téme je. Napríklad, keď sme organizovali v roku 2022 prvú nerastovú konferenciu, tak ešte predtým, ako sme zverejnili program na trojdennú konferenciu, tak sa prihlásilo viac ako 200 ľudí. Hej? Alebo aj na tú No. nerastovú akadémiu, teraz organizujeme nerastovú letnú školu. Na všetko sa hlási väčšinou tak dvakrát, trikrát toľko ľudí, koľko máme ako my kapacitu vlastne. A ročne robíme okolo 50-60 prednášok. Hej? Čiže naozaj veľa ľudí si myslím, že už vie, že ten súčasný systém nie je úplne to, čo nás jednak zachráni v kontexte tej klimatickej krízy, ale taktiež to nie je niečo, čo naplňuje tie naše základné potreby. Pre niektorých ľudí, ktorí nemajú ani kde bývať alebo majú tú situáciu veľmi ako ekonomicky neistú, tak to je jedna skupina ľudí a potom je ďalšia skupina ľudí, ktorí vlastne aj z toho systému ako ťaží to materiálne bohatstvo, ale vlastne sa necítia úplne šťastní. Vidíme vlastne dnes tiež ako krízu nejakého duševného zdravia, oveľa viac vyhorenia, depresí, úzkosti. A to sa nedá oddeliť od tej ekonomiky, ktorá je posadnutá tým rastom, vlastne stále väčšou efektivitou, stále viac a viac, stále sa rozvíjaj, kedykoľvek nič nerobíš, tak vlastne mrháš časom, hej. A to si Teda. to si myslím, že je dôležité, pretože vlastne tá ekonomická ako keby racionalita alebo takýto spôsob uvažovania, že všetko musíme využiť do maxima a rýchlejšie a väčšie, tak sa vlastne dostalo, už to nie je iba v tej ekonomickej oblasti, ale sami tak pristupujeme k sebe, niekedy tak pristupujeme vlastne k vzťahom, hej, okolo nás, ktorý sa mi oplatí, ktorý sa mi neoplatí. Takže v niečom ako keby sa neraz aj toto snaží kritizovať, že vlastne ten ekonomický mozog začal fungovať vo všetkých oblastiach nášho života, aj v tých, ktorých vôbec ako keby nemá čo robiť. Mhm. Do veľkej miery by som mohol povedať, ako som už spomínal, že to hnutie je akademické, to znamená, napríklad aj teraz na európskej úrovni bola konferencia minulý rok v Bruseli o tom, či vlastne Európa by mohla prejsť na tento nerastový ekonomický model v kontextu riešenia klimatickej krízy a tak ďalej, lebo sa ukazuje, že ako náhle budeme tú výrobu a spotrebu zväčšovať do nekonečna, tak tie environmentálne výzvy vlastne nevyriešime. Hej? A to sa veľmi málo v tej debate spomína, že nestačí prechod na obnoviteľné zdroje energie. Ale už si myslím, že aj v tej ako podnikateľskej sfére sú prví ako keby takí inovátori, inovátorky, ktorí sa vlastne k tomu snažia pristupovať inak. Aj na úrovni vlastne politiky to začína byť nejaké téma, že sa začína skloňovať skracovanie pracovnej doby alebo nejaké politiky vlastne maximálneho príjmu, hej, že si musíme určiť nejaké limity vôbec na tú nerovnosť, ktorá v tej našej spoločnosti je. Tam Slovensko tie nerovnosti nemá až tak veľká. Napríklad Česká republika má obrovské, aj v západných krajinách tie nerovnosti teraz veľmi, veľmi rýchlo sa ako keby zväčšujú. Mhm. Takže je to naozaj také ako prepojenie, dalo by sa povedať, takých štyroch hodnôt. Jedna je tá udržateľnosť, druhá je vlastne nejaká idea ako keby rovnosti. A teraz nemyslím, že všetci budú mať rovnako, hej,
Ale že vlastne tým nerovnostiami musíme dať nejaké limity. Že nemôžu, teraz keď poviem konkrétny príklad, tak CEO Amazonu má 6500 krát väčší plat ako mediánový zamestnanec. Hej. To je ako keby si zarábala od doby bronzovej do dnes, aby si zarobila to, čo tento človek zarobí za 1 rok. Ale za celú tú dobu by si ty nemohla nič utratiť. Hej. Uh, Mhm. že všetky peniaze by Super. musela dať hneď ako na šporenie. Tak to je tá miera nerovnosti, o ktorej sa dnes bavíme, Mhm. ktorá je fakt, že nepredstaviteľná. Tak nerastové hnutie hovorí, poďme si proste učiť nejaké limity kolektívne, možno je ten plat 1:100 alebo 1:50, možno sa ľudia rozhodnú, že 1:25. Um, takže tam sú veľa v tej akademickej debate a neviem, do akej miery je to dôležité pre tento podcast, ale je tam veľa takých politických návrhov, ktoré by vlastne tieto problémy mali riešiť, pretože ten nerast je vlastne tak nepriamo preložený zo slova degrowth, čo by bolo ešte vlastne odrásť, hej, že ako náhle chceme vyriešiť Mhm. klimatickú krízu, tak nielen, že by sa niektoré sektory ekonomiky mali zastaviť, ale niektoré dokonca potrebujeme, aby sa začali zmenšovať. Napríklad automobilová doprava, automobilový priemysel alebo spotreba mäsa, hej, a výroba. Takže pre mňa títo ako, aby som sa vrátil k tým inovátorom alebo ľudí, ktorí sa vlastne snažia byť takými ako priekopníkmi týchto nových prístupov, tak tí sú pre mňa veľmi inšpiratívni a o neraste primárne ako keby vzdelávam. Niektoré tie princípy sa snažíme zavádzať vlastne u nás v organizácii, že tiež napríklad nemáme žiadnu ako hierarchiu, sme seberiadiaca organizácia, Mhm. pretože je tam veľmi dôležitý aspekt tej demokracie. Častokrát sa ľudia boja, že Ježiš, no tak toto sú noví komunisti, hej, alebo tak. Ale ide tam naozaj skôr o to, aby sme naopak nemali menšiu moc rozhodovať, ale väčšiu moc rozhodovať. A to aj v tých firmách, v ktorých sme, v školách, v politike, v ekonomike, aby sme vlastne tých príležitostí mali viac a mohli teda ísť k tomu ako keby dobrému životu, lebo to neraz to má byť o redefinovaní toho, čo znamená dobrý život. Mhm. Znie to dobre. Začal si ale teda o tých pilieroch a hovoril si, že udržateľnosť, rovnosť a ešte nejaké dva by tam asi tuším mali byť. Aha, aha, áno, super, tak díky, že to držíš. Takže Snažila som sa. udržateľnosť, rovnosť. Tretia je demokracia. Napríklad na tých úrovni firiem si to naozaj môžeš predstaviť ako proste demokratický spôsob rozhodovania, kde aj zamestnanci majú možnosť vlastne ovplyvňovať aj veľmi veľké rozhodnutia, ktoré tá firma ako keby robí. A štvrtý pilier je vlastne kvalita života alebo nejaký well-being. To znamená, a to mi príde vlastne veľmi zaujímavé, sú autori, ktorí píšu o tzv. Alternatívnom hedonizme. A to práve z toho popudu, že ľudia si predstavujú, že to neraz je ako obmedzovanie sa, hej, že čo všetko my si teda musíme ako odobrať, aby sme ten svet zachránili a čo všetko nepotrebujeme, taká ako nezdravá askéza, alebo že to si častokrát ľudia predstavujú. Ale ten neraz vlastne má byť skôr o tom alternatívnom hedonizme, o tom, že my budeme mať typy potešenia v tomto nerastovom alebo postrastovom svete, ktoré si nemôžeme vlastne dovoliť v tejto ako rýchlo výkonovo orientovanej spoločnosti. Napríklad nejaké ako veľké komunitné večere s lokálnym jedlom, ktoré budú trvať hodiny, hej? Alebo že budeme tak, ako keby často v prírode, že budeme pozorovať tie cykly, ako sa tá príroda vlastne mení s tými cyklami, čo je niečo, čo málo kto k tomu má takýto prístup, lebo proste pracujeme 8 hodín denne. Alebo práve to, že budeme môcť viac času tráviť tým ako kolektívnym rozhodovaním sa o tom, ako má vyzerať náš región, lebo na to budeme mať čas, keď budeme pracovať menej. Takže ten pojem vôbec alternatívneho hedonizmu sa mi veľmi páči, lebo ten hedonizmus alebo nejaký pôžitok je v tomto kapitalistickom svete vlastne veľmi spojovaný s nejakým ako takým tým materiálnym prepichom, dovolenkami niekde na Bahami, hej, a tak ďalej, ale Mhm. pritom to sú častokrát také veľmi rýchle potešenia a ten neraz by chcel mať také tie trvalejšie, tie, ktoré sú založené naozaj na nejakom ako spomalení, dobrých vzťahoch a potešeniach, ktoré vlastne nevytvárajú ako veľkú mieru deštrukcie v spoločnosti alebo v prírode. Takže to sú také 4 piliere, ktoré sa vlastne snaží toto nerastové hnutie k ním ako smerovať alebo nejaké ciele hodnoty. Sú trochu oboje. Jasné, hej, vidíme aj, že je to vzájomne poprepájané. Nás sa asi do veľkej miery bude týkať aj tá štvorka, presne, že tým, že nás počúvajú ľudia, ktorí častokrát ešte podnikajú možno sami, ale presne sú tak
prirodzene ako keby tou spoločnosťou dotlačený do toho, že aha, bol si freelancer, tak teraz už máš byť malá firma, už si živnostník, už teraz máš byť SROčka a už máš mať zamestnancov pod sebou a už kopec celá tá hierarchia, tak to je inak niečo, čoho aj ja osobne sa strašne bojím a nechcem to tak. Takže si tak vravím, že mám takú otázku, že kde sa to vlastne v tej spoločnosti stalo? Je to niečo, čo nám bolo prirodzené, že my chceme ten rast a tú rýchlosť a toto, čo sa z toho stalo, alebo neviem, či by vôbec vieš na to odpovedať, ale proste, že či je to teda niečo, Mhm. čo nám bolo také blízke, alebo to niekedy bolo proste inak. A teraz sa k tomu možno prinavraciame, alebo... Tak ja do toho prinesiem vlastne takú viac ako keby politickú, a ono je to ako politické hnutie, povedal by a to je možno dôležité pre ľudí povedať, že to nie je ako lifestyleové hnutie, ktoré si tu predstavuje, že ľudia individuálne prejdú na iný spôsob života a celý ten systém sa zmení. Tento rast, alebo tá ideológia rastu, vlastne, ako som hovoril, slúži veľmi malej časti spoločnosti, ktorá z toho, že tá spoločnosť funguje takto, vlastne veľmi ťaží. Hej? My napríklad vidíme z výskumov, že aj keď sa ekonómovia proste na začiatku 20. storočia hovorili, že my budeme pracovať s takýmto technologickým rozvojom, ako vtedy bol, že budeme pracovať iba 15 hodín týždenne. Hej? No a ten Mhm. technologický rozvoj sa ešte oveľa zrýchlil, než tí ekonómovia vtedy ako keby predpokladali, ale my nepracujeme 15 hodín týždenne. A teraz, že čím to je, keď vlastne už toľko veľa práce sú schopní spraviť ako Mhm. stroje? No a ono sa ukazuje, že vlastne veľa tých ako výdobytkov toho technologického pokroku si práve ako keby, keď tak poviem, schramstli tie veľké firmy, že sa ako nepretavili do vlastne väčšieho odmeňovania tých zamestnancov, že vlastne od tých 70. rokov, kedy začína proste nejaká ideológia neoliberalizmu, vlastne vidíme, že sa začínajú veľmi zvyšovať spoločenské nerovnosti a že tí CEO sú ako bohatší a bohatší, ale že tí bežní ľudia vlastne majú niekedy ešte aj menej v tej ako parite kúpnej sily, kedy vlastne napríklad bývanie, hej, na stále stojí viac a viac. Pre veľa ľudí je už proste úplne neprístupné. Ale potom je tu časť spoločnosti, ktorá na tom veľmi, veľmi zarába. To znamená, že táto ideológia rastu a tých ziskov, ale vôbec aj tá predstava, že to je niečo, čo nám slúži úplne ako všetkým, ako spoločnosti, tak je veľmi spojená s nejakou mocou tých ako ľudí nejakého 1% najbohatších, ktorí vlastne z toho systému ťažia a ktorým samozrejme vyhovuje, že my tu nemáme ako 15-hodinovú pracovnú dobu, alebo že im vyhovuje to, že máme veľa nejakých komplexov, v čom nie sme dosť dobrí a čo všetko potrebujeme, lebo potom tie blbosti potrebujeme kupovať. Hej? Takže Začarovaný kruh. Mhm. hej, a určite by som teda nepovedal, že je to niečo, čo je ako keby prirodzené. Čo mi príde prirodzené, nejaké ako to, že sa spoločnosť vyvíja, inovuje, mení. Hej, to mi príde prirodzené, ale máme tu aj veľa antropologických štúdií proste o spoločenstvách, komunitách, kmeňoch, ktoré nemajú, ako keby, ktoré sa nesnažia expandovať o 3% ročne. Hej? Iba na úrovni tej ekonomiky sa pritom rastie 3%, vlastne naša ekonomika zdvojnásobuje každé 20, 24 rokov. Každých 24 rokov pri tomto tempe vlastne máme dvakrát takú veľkú ako finančnú hodnotu tej súčasnej ekonomiky. A to rozhodne nie je niečo, čo by bolo prirodzené. Je to skôr nejaká historická anomália, ktorá, ako aj hovoria vedci, vlastne už nebude mať dlho pokračovanie, lebo tu na to ani nemáme zdroje. To znamená, že prirodzené to určite nie je, ale potom sú tu ľudia, v ktorých záujme vlastne je, aby my sme takýmto spôsobom premýšľali, aby sme sa takto chovali, aby sme tak pristupovali sami k sebe, ako k nejakému stroju. A to možno je dôležité povedať, povedať aj o tej zmene, že na jednu stranu v rámci toho nerastového hnutia teda zmeníme nejakú zmenu mindsetu, premýšľania, hodnôt, to, čo vnímame ako pokrok, to, čo vnímame ako dôležité, ale naozaj to nie je iba o tom. Že druhá časť, a v rámci tej akademickej debaty ešte väčšia časť toho, je ako vlastne my zmeníme tú ekonomickú štruktúru, tie pravidlá tej hry, tak, aby sme nemuseli stále bežať rýchlejšie a rýchlejšie a pritom zostávať na mieste, keď to tak poviem. A to je možno aj pre ľudí, čo budú počúvať, že ja si nemyslím, že z tohto systému sa môžeme oslobodiť ako keby ako individuá. Hej, že ja teraz začnem žiť inak a vyrieším si nejaké svoje vlastné vychytávky na to, ako to teda vyriešiť v tom osobnom živote. Určite mám, určite mám nejakú možnosť, častokrát väčšiu ako využívam, v tom systéme byť viac v súlade s nejakými tými nerastovými hodnotami, to beriem, ale nedá sa to
proste je to o kolektívnej zmene, o nejakej systémovej zmene a tým pádom skôr ako jednotlivci by sme sa mali spojovať a premýšľať o tom, ako to zmeniť spoločne, viac než iba ako jednotlivci, že tak ja si teraz kúpim ekokefku alebo ja budem pracovať o 2 hodiny denne menej. To môže byť ako súčasť, ale takto tá veľká zmena nenastane. A myslíš si, že už také malé podniky zo Slovenska by mali nejakú silu? Že postupne, keď teda budú pribúdať podniky, ktoré prejdú možno z tej rastovej ideológie na nerastovú, tak to môže byť cesta? No my sme tu ešte vlastne úplne nezadefinovali, že čo presne to znamená ten nerastový podnik, tak možno týmto by som začal. Dobre, môžeme. Super. Pretože myslím si, že my tu určite máme firmy, ktoré sú, dajme tomu, zodpovedné a snažia sa ako dôstojne ohodnoťovať svojich zamestnancov, používať čo najlepšie materiály, možno aj vyrábať veci, ktoré reálne potrebujeme, alebo riešiť nejaké reálne problémy a nevytvárať nejaké ako umelé potreby. Hej? Lebo to veľa firiem ide skôr týmto smerom, že vymyslíme nejakú blbosť a nanútime ľuďom predstavu, že ju potrebujú. Tak to je jedna vec. Ale potom druhá vec vlastne, a tá si myslím, že ide do jadra zase nejakých ako tých predpokladov, ktoré máme vôbec o podnikaní samotnom je, že si častokrát myslíme, že to podnikanie, že vďaka podnikaniu by sme teda mali ako zbohatnúť, hej? Alebo že veľa ľudí si myslím, že aj začne podnikať s tým, lebo si myslí, že proste zbohatnia. Teraz nie je každý, ale nejaká tá definícia a aj prax vlastne nerastových biznisov je práve v tom, že keď ten podnik zakladám, tak sa s ním snažím naplniť nejaké konkrétne potreby, či už ľudí alebo planety. A potom tie zisky, ktoré mám, tak vlastne reinvestujem do naplňania tejto misie. Hej? To znamená, že my keď ako v tom veľkom meritku tá ekonomika nemá byť o tom raste, ale má byť o tom, aby naplnila potreby ľudí v rámci tých planetárnych hraníc, ktoré tu máme, tak to isté by sa malo diať na tom mikromeritku. Hej? To znamená, že aj tá jednotlivá firma, lebo potom veľa tých firiem tvorí vlastne celý ten systém, tak tá jednotlivá firma by mala podnikať s týmto cieľom vlastne vyriešiť nejaký problém alebo naplniť nejakú potrebu a všetky zisky reinvestuje do toho. A ja dám teraz nejaké konkrétne príklady. Jedna z veľkých firiem, ktorá spravila tento shift, a možno aj veľa poslucháčov ju bude poznať, tak je firma Patagonia, ktorá vlastne robí outdoorové oblečenie. A to je firma, ktorá bola veľmi dlho taký ten pionier tých ako zodpovedných prístupov, well-beingu v práci, škôlky, demokracia, hej, a tak ďalej. Ale vlastne nikto nevedel, čo sa deje s ich ziskami a kam idú. A bola to rodinná firma, hej, oni majú výhodu v tom, že neboli vlastne akciovka, takže nemali povinnosť ako tým akcionárom vyplácať nejaké dividendy a tak ďalej. No ale teraz vlastne pred asi 2 rokmi spravili práve tento shift, že asi 98% ich ziskov ide do nadácie, ktorá rieši klimatickú zmenu. To znamená, ja teraz ako spotrebiteľ viem, že ak si kúpim túto Patagonia bundu, tak možno je drahá, možno časť toho je preto, lebo sa tam používajú lepšie materiály a sú tam lepšie pracovné podmienky a tak ďalej. A možno časť toho je naozaj nejaký ako prebytok ten ich zisk, hej. Ale ja teraz viem, že ten zisk ide na riešenie nejakého konkrétneho problému, teda klimatickej krízy. A takéto podniky vlastne fungujú po celom svete. Neviem, koľko je ich na Slovensku, hej, a ani v Česku teraz vlastne najnovšie výskumy ako keby o tomto nemáme. Ale myslím si, že ich nie je mnoho a to tiež preto, lebo tu ešte existuje predstava o tom zodpovednom podnikaní, že môžeme mať aj tie väčšie zisky, aj tú udržateľnosť, aj tú rovnosť a že vlastne aj tým zodpovedným podnikateľským prístupom sa dá zarobiť pre seba individuálne veľa peňazí. Ale táto ako keby legálna štruktúra toho neziskového biznisu, a opäť my takú ako legálnu entitu na neziskové biznisy ani nemáme, lebo tam je rozdiel medzi neziskovkou a neziskovým biznisom. Hej, neziskovka potrebuje granty, dotácie a tak ďalej, ale neziskový biznis je ten, ktorý si zarába na svoju vlastnú činnosť a všetky tie zisky teda reinvestuje. Takže tam naozaj neviem povedať, koľko takých firiem je, ale pretože tu sa tak, akože nebavíme sa o tom, neexistuje ani v tej imaginácii, že by tu boli iba takéto firmy, ktoré robia vlastne nejakú ako komunitnú službu, hej, dalo by sa povedať. Že sa ako keby úplne redefinuje, čo to ten biznis vlastne znamená. Ale po svete, môžem uvieť nejaké ďalšie príklady, je jedna sieť hostelov v Anglicku, ktorá vlastne je celkom ako veľká, hej, že nie je to maličká firma, ale všetky zisky, ktoré má, tak dáva do environmentálneho vzdelávania nejaké ako chudobnejšej časti populácie v rurálnych oblastiach Anglicka. Hej? Alebo proste v Austrálii je jedna firma, ktorá
vlastne sú ako keby, jak sa to povie, realitná agentúra, hej, predávajú domy, niekto príde, chcem predať dom a oni ich spojujú s tými ako ľuďmi, čo si Mhm. kúpia. A za všetky tie peniaze, ktoré oni zarobia, tak stavajú sociálne bývanie. To znamená bývanie pre ľudí, ktorí si nemôžu dovoliť ako keby komerčné ceny na trhu s bývaním. Čiže naozaj jeden príklad ďalší pre mňa veľmi inšpiratívny a v Európe podnikateľka sa volá Melanie Riebeck, ona je takou jedných veľkou ako tvári vlastne toho postrastového podnikania, dokonca o tom učí aj celé kurzy na univerzite v Amsterdame. A ona je vlastne, ona sa venuje internetovej bezpečnosti a s ňou som mal príležitosť sa vlastne baviť aj osobne. A ona hovorila, že keď bola v tejto oblasti, takže všetky tie firmy sa snažili tie ďalšie firmy, ktoré boli ich klientmi, tak vlastne držať v takej tej bezmocnej pozícii, že my vám všetko spravíme a vy nám za to platíte. Hej? A ona hovorí, ale však veľa tých zásad bezpečnosti to je niečo, čo oni sa môžu naučiť a nebudú na to potrebovať žiadnu firmu. Hej, prečo by sme im to mali stále robiť dokola, však ani nás to nebaví, proste nech sa to naučia a potom nech sa nás zavolajú, keď naozaj budú mať ako väčšie problémy a my im s tým radi pomôžeme. A ona má neziskovú firmu, ktorá asi 80 alebo 90% ziskov reinvestuje na účely proste vzdelávania o internetovej bezpečnosti ľudí a tak ďalej. A hovorila, že pre ňu internetová bezpečnosť je základné ľudské právo a nemali by sa na tom zarábať veľké peniaze proste. Čiže toto je ten mindset a paradoxne Mhm. hovorí, no ale moja firma rastie úplne raketovým spôsobom, lebo keď to tí ľudia vedia, akým spôsobom k ním pristupuje tie ďalšie firmy a aká vôbec je za tým ako myšlienka alebo tá idea, tak vlastne ona sama vie, že ona má konkurenčnú ako výhodu Výhody. na tom trhu, lebo sa niečím vlastne odlišuje, alebo ľudia vedia, aké sú hodnoty tej firmy a kam tie zisky vlastne budú ako keby reinvestované. A to je niečo, čo u veľa firiem vlastne buď vôbec nevieme, alebo vieme, že to proste skončí vo vreckách nejakých miliardárov. Mhm. Takže to mi to príde zaujímavé, že aj tie firmy, ktoré sa týmto ako spôsobom rozhodnú ísť, tak vlastne môžu mať potom na tom trhu nejakú ako konkurenčnú výhodu, lebo ja si teraz určite pôjdem do Patagónie viac ako do nejakého North Face, kde neviem, kde tie zisky končia, hej. Um, Áno, určite. A určite sú ale aj stále ľudia, ktorým akože je jedno ako zákazníkom, že u koho nakupujú, ale určite sa mi tento moto stále páči, čím viac o ňom viem, to musím povedať. A mne tak napadlo, hovorila si presne, že niektorí podnikatelia naozaj začínajú s tým, že chcú zbohatnúť, ale asi musí byť, myslíš si, že potrebuje ten človek zmeniť mindset, alebo to vyslovene musí byť človek, ktorý pristupuje k tomu podnikaniu, že ja proste chcem robiť napríklad niečo, čo ma baví, alebo niečo, čo mi dáva zmysel, aby pre mňa to, že ja zarábam tisícky eur, nebolo proste prioritou číslo jedna v tom podnikaní. Teraz tá otázka presne znie, že či si to tí ľudia... Hej, možno nerozumiem presne tej otázke. Že, či je to podľa teba taký typ človeka, ktorý je taký, že nastavený takto hodnotovo, že mne ide proste o to, aby som robil niečo, čo má zmysel, alebo je to niečo, čo môže tak skončiť, že tá firma sa naozaj ako svične do toho módu. Mhm. Akože možno sa bavíme teda skôr na takom príklade tých malých značiek, Mhm. lebo tam je to viac o tých presne jednotlivcoch, že ako toto udať. Lebo ja si viem predstaviť, že niekto nás teraz počúva a si povieš, no to ja by som dal teraz 80% svojho zisku do nejakých ďalších aktivít, že vieš, ono to znie tak trošku, no nie pre každého úplne uchopiteľne určite. Mhm. No, podľa mňa, ona napríklad, tá Melanie Riebeck hovorí, že pre ňu je toto forma aktivizmu. Že málo kedy sa na podnikateľov pozeráme ako na aktivistov, ale pre ňu je toto ako aktivistická činnosť v podstate. Myslím si, že určite ako keby, alebo ja si myslím, že jeden z tých problémov je, že my vlastne takto o tom podnikaní vôbec ani nepremýšľame. Možno aj ty poprvý raz počuješ, že takéto biznisy fungujú po celom svete teraz, hej? To znamená, my Mhm. ani nemáme tú predstavu a neraz veľa hovorí o nejakej ako imaginácii, alebo to neraz hnutie, že my si musíme vôbec začať predstavovať iný typ sveta, iný typ podnikania, iný typ pokroku a potom ho môžeme vytvárať. Že najskôr to musí byť v našich hlavách, hej? Ale my napríklad dnes vieme, že toto sa neučí na biznis školách. Hej, keď niekto Nie, to je vyštuduje pravda. proste ekonomku alebo nejakú podnikateľskú školu, tak jemu tam nepovedia, že jeden z typ podnikov je takýto, ktorým absolútne nejde o zisky, ale ide im iba o to, aby vytvárali nejakú ako spoločenskú hodnotu a vlastne zlepšovali tú spoločnosť ako takú.
A to si myslím, že ak by sme o tomto sa začali ako informovať, vzdelávať, ak by vo Forbese, hej, boli takýto typ podnikateľov, tak ja si myslím, že by tu takýchto podnikateľov bolo oveľa viac a podnikateliek, než je v Mhm. súčasnosti, kedy my tu vlastne tie ako role modely alebo nejaké vzory v tomto nemáme a nemáme ani tú ideu, že by to mohlo fungovať. Ja si myslím dokonca, že práve že tie malé firmy, ktoré častokrát ani veľké zisky nemajú, hej, že toto mi na tom príde zaujímavé, že je niečo iné obetovať proste miliardové zisky a povedať si, OK, budeme 100% nezisková firma a všetky zisky reinvestujeme. A je niečo iné si to povedať pre niekoho, kto proste zarába o trochu viac, ako je priemer. Hej? Mhm. Ale že ak by tieto malé firmy povedali vlastne veľmi hodnotovo, že my sme neziskové firmy a všetky naše zisky, aj keď sú malé, idú na toto, toto a toto, tak tu podľa mňa môže začať byť nejaká ako kultúrna transformácia. Hej? Lebo Mhm. dnes ty si hovorila, že vlastne veľa ľuďom ako nezáleží, kam tie zisky vlastne pôjdu. Hej? Alebo že ako tie firmy narábajú, lebo to častokrát nie je transparentné a tak ďalej. Ale my v tom zodpovednom, tak ako je dnes zodpovedná spotreba definovaná, alebo ako sa o nej bavíme, tak to veľakrát fakt zase nie je o tých ziskoch. Je to o tom, že či je ten človek ako, či dáva dôstojnú mzdu a tak. Ale ako náhle ty by si vedela, že pekáreň, do ktorej chodíš, investuje mesačne 1 000 eur do komunitnej škôlky, tak asi by si tam chodila ako keby viac ako niekde S ku radosťou. konkurencii. Hej, a Hej. takto si vlastne môžeš predstaviť celý ten ekonomický systém, že by si chodila niekomu, kto proste pestuje zeleninu a vieš, že čokoľvek zarobí ako keby naviac, čo ako nebude potrebovať, tak zrovna poľnohospodári, ako sú tu typy biznisov, ktoré nikdy viac nezarobia, lebo už v tom systéme sú tak ako vykoristťovaní, hej, že nič naviac mať nebudú a to je v pohode. Ale tiež môžu povedať, my sme nezisková firma, ktorá funguje iba preto, aby proste naplňala potreby ľudí. Prakticky žiadne zisky nemáme, ale robíme to s týmto cieľom. Ale potom, čo sú nejaké firmy, napríklad, hej, IT družstva, tak možno by si zase dala radšej nainštalovať internet alebo spraviť nejakú technologickú operáciu niekomu, kto vieš, že vlastne bude platiť preliezačky v tvojom okolí. Alebo hej, ako Mhm. taký typ hovorím, a teraz tie potreby môžu byť veľmi rôzne, ale myslím si, že v tomto to má veľký potenciál, pretože to môže ako naplňať aj tie lokálne potreby ľudí, ktoré nie sú spojené iba s tým, čo si kúpia, ale s tým, aké potreby reálne majú. Um, takže ja si myslím, že to má ako keby veľkú perspektívu, ale samozrejme, že pre ľudí je to teraz najčastejšie, čo sa ma ľudia pýtajú, je, že ale prečo by človek podnikal potom, keď z toho nič nebude mať. Hej? Povedz nám. A ja na to vždy hovorím, že no tak ja neviem, ako tí podnikatelia sú po celom svete, tak sa ich opýtajte, čo z toho majú. Podľa mňa je to presne to, že môžeš žiť život s nejakými ako svojimi hodnotami a môžeš ich žiť ako naozaj naplno. A je to veľmi podobné ako všetci ľudia, čo pracujú v nejakom neziskovom sektore. Hej? Ani ty z toho nič ako keby nemajú okrem tej svojej mzdy, ktorá častokrát ani nie je dôstojná, ale dáva im to zmysel. A to je niečo, čo častokrát ľudia v ziskových biznisoch nemajú. Podľa výskumov vieme, že až 30% prací sú tzv. Bullshit jobs, ktoré ako keby, že tí ľudia, ktorí ich sami vykonávajú, hovoria, že nemajú žiadny zmysel a mohli by tie ako keby pozície zaniknúť, ale nemajú napríklad inú možnosť, tak robia takýto typ práce, alebo je vysoko finančne ohodnotený a oni potrebujú uživiť rodinu, tak tento typ práce robia. Ale vlastne možno nie sú teda chudobní na tie materiálne zdroje, ale sú chudobní na ten zmysel, ktorý je v živote možno ako k nezaplateniu, hej? Takže to Mhm. môže byť tiež, a myslím si, že aj s tou novou generáciou a z rôzne výskumy, čo vychádzajú, tak vlastne zamestnanci častokrát už sú oveľa viac ako hákliví na to, aký má tá firma vlastne purpose, hej, aké má hodnoty, ako ich žije v tej praxi. Že vlastne to môže byť aj spôsob, ktorým si k sebe prilákať vlastne nejakých ako inovatívnych, kreatívnych ľudí, ktorí sú ako mission driven, hej, že im naozaj ide o to niečo v tej spoločnosti zmeniť k lepšiemu. Takže to môže byť aj spôsob, ktorým vlastne prilákať úplne iný typ zamestnancov, Mhm. ktorí, keď sa na konci mesiaca by sa rozhodovalo, že kam tie peniaze pôjdu a oni k tomu majú čo povedať, alebo že môžu ovplyvniť to rozhodnutie, tak pravdepodobne sa ako keby zmení aj tá ich vnútorná motivácia byť v danej firme. Takže ja si myslím, že to je rozhodne ako keby tá budúcnosť a teraz je iba otázka, že ako rýchlo na ňu vlastne prejdeme
a za mňa to veľmi súvisí s tým, že kto budú tí prví pionieri a pionierky, ako keby nejakí prúkopníci proste v tých našich končinách, ako v Česku, na Slovensku, ktorí budú vlastne raziť tento typ podnikania, budú o ňom hovoriť, a budú o ňom ako keby šíriť osvetu a tým otvárať dvere ďalším, ktorí by sa vlastne do niečoho podobného chceli pustiť. Mhm. A už sa to deje na Slovensku a Česku, že už máme nejaké značky alebo teda firmy, o ktorých vieš, že idú touto nerastovou ideológiou? Vieš čo, hovorím, nemáme na to ako keby dáta, alebo že určite sú tu podniky, ktoré sa k tomu veľmi ako keby približujú. Častokrát Mhm. sa ale nedefinujú ako, že my sme nezisková firma. Hej, čiže tam je problém, že je tu napríklad veľa ako sociálnych podnikov, ktoré fungujú takto, ale ten sociálny podnik napríklad z tej ako legálnej definície, napríklad v Českej republiky, nemá povinnosť investovať viac ako 50% toho zisku zase do tej ako svojej misie. To znamená, že my tu ešte potrebujeme Mhm. vôbec aj vytvoriť tú legálnu štruktúru. Ako ľudia to môžu robiť aj bez toho, aby sme to na tú mali konkrétnu legálnu ako keby entitu. Ale Mhm. v tom iba chcem povedať, že je to teraz také ťažké odhadnúť, lebo veľa ľudí sa označuje ako sociálny podnik a potom sa musíme pýtať, hej, že tak čo teda robíte s tými ziskami, koľko ich dávate, kam? A to je typ ako výskumu, ktorý sa ešte v Česku nestal. Ja viem napríklad o nakladateľstve People.com, ktoré vlastne vydáva práve také rôzne ako keby knižky tiež o zmene tejto spoločnosti a transformácii od proste školstva po ekonomiku až po prácu s traumou a komunikáciu, hej, že oni, mám pocit, Mhm. vydávajú také ako knižky o tom ako novom spoločenskom usporiadaní, ako by mohlo vyzerať a aké sú tie príklady už v praxi. A myslím si, že oni to tak majú, že vlastne všetky zisky, viem, že napríklad nejaké dávajú na neziskové organizácie, čo sa venujú ochrane klímy, prírody a tak, takže si myslím, že oni k tomu majú určite tiež veľmi blízko. No, my sme ako malý kolektív, ale bolo by skvelé, aj keby sa tomuto niekto vlastne začne viac venovať ako takému, že tieto firmy, aj napríklad veľa zodpovedných firiem začne vzdelávať o tom, že môžu reálne prejsť na tento úplne neziskový model a začať o ňom šíriť ako keby nejakú osvetu, začať sa sieťovať medzi sebou. Tak takéto Mhm. siete už existujú s tými ako zodpovednými firmami, ale taktiež nie každá zodpovedná firma chce prejsť na tento 100% neziskový model. Hej? Že zase je to ešte o niečo ďalej, ešte hlbšie ísť do tej zmeny. Takže tam určite sa nájde aj nejaká rezistencia, alebo že no tak by už ste zase komunisti, to tu ako keby často padá, že vlastne ako náhle chce niekto nejakú hlbšiu systémovú zmenu, tak je automaticky proste komunista. Takže tých bariér je tu určite veľa, ale ja si myslím, že tie ako keby príklady z tej praxe sú tak inšpiratívne, že dúfam, že to ako nadchne ľudí a začnú podobné typy podnikov zakladať aj u nás, v našich. Mhm. Hej, hej. A mne tak napadlo, že čo potom pre toho malého podnikateľa môže byť, okrem toho, teda, že chce robiť niečo, čo má zmysel pre spoločnosť, takým tým cieľom. Vieš, lebo proste, keď sa fakt dneska povie, a hovorím teda akože v takých tých všeobecnostiach, že keď sa dnes povie, že rastiem, tak sa za tým automaticky myslia proste, že mám väčšie zisky, väčšie obraty, mám viac zamestnancov pod sebou, že toto je proste to, čo sa dneska vníma ako ten rast. Ale akým smerom môže teda takýto nerastový podnik rásť alebo sa rozvíjať? Mhm. Ja si myslím, je to vlastne o ako keby redefinovaní toho, že čo je vlastne tá metrika toho úspechu. Hej? A teraz ja, ak som firma, ktorá, ja neviem, čokoľvek robí a chce proste vysadiť neviem koľko stromov, tak pre mňa za mňa nech si v tomto ako keby cieľ rastie. Vieš, ako to myslím? Že ako Mhm. náhle sa tým cieľom stane niečo, čo má hodnotu samo o sebe a nie je to abstraktný rast alebo abstraktné peniaze, tak potom mi príde v pohode, že chcú ako keby ten svoj pozitívny dopad na spoločnosť vlastne zväčšovať. Ale teraz zase je potreba ako keby to vybalansovať s inými hodnotami, než je iba mať veľký dopad. Pre mňa napríklad veľmi dôležitou metrikou je nejaký ako well-being tých zamestnancov. Hej? Že napríklad my sme proste síce nezisková organizácia, ale fungujeme práve ako seberiadiacím spôsobom. To znamená, že nemáme šéf a šéfku a máme, dajme tomu proste, supervízie. To znamená, raz za 2 mesiace alebo za 2,5 mesiaca máme 3 hodiny, kedy sa bavíme iba o tom, ako nám v práci je, o našich emóciách, potenciálnych konfliktoch, o tom, ktoré potreby možno nám teraz tá práca nenaplňa, hej.
A to je ako keby nejaký čas, ktorý, a mám pocit, ja som v tej organizácii 5 rokov, hej, ale že my tam máme veľmi malý ako keby turnover, hej, že tam proste ľudia prídu a zostávajú tam veľmi dlho. Až ako keby, že mi to príde také, že wow, ako to je možné, že my, čo tu máme, ako, máme dosť nízke platy, hej, že kvôli peniazom tam rozhodne nezostávajú, ale že zrazu tá práca ti začne naplňať veľa ďalších potrieb, ako iba potreba tých peňazí. Lebo ty tam máš zrazu tu ako, môžeš tam byť úplne sama sebou, hej, že tieto ako seberiadiace firmy do veľkej miery fungujú na tom, že tam človek môže byť ako autenticky sám za seba, prináša tam tie hlasy, formovať to, ako to prostredie bude vyzerať, aké pravidlá si budeme kolektívne určovať. Nemáme nič ako žiadne, že by ťa niekto kontroloval, že kedy si berieš voľno, neberieš voľno. Proste máš spraviť tú prácu, ktorú si určíš, že si spravíš a tu si robíš, hej? A máš vlastne veľkú autonómiu. Bavíme sa o tom, ako inak pristupovať ku konfliktom, aby sme ich zvládli ako komunita, nie ako dvaja ľudia, že ako si to vy dvaja medzi sebou vyriešite, ale že ako môžeme my ako zvyšok tej organizácie podporiť to, aby tento kolektív bol príležitosťou pre nejaké zlepšenie v tej organizácii ako takej, aby sme vyriešili tie potreby, ktoré za tým konfliktom boli naplnené. No a to je úplne iný typ fungovania v rámci podniku, že vlastne vytváraš na jednej strane nejaký ako dopad, ktorý ako nezisková organizácia máme, ale zároveň vytváraš vlastne nejakú komunitu ľudí, ktorá sa môže spoľahnúť jeden na druhého, je viac prepojená ešte s tou komunitou, v ktorej sme, hej, že spojujeme s ďalšími organizáciami a tak ďalej. Čiže pre mňa je to vlastne do veľkej miery asi o nejakom ako vyživovaní tých vzťahov. A teraz je otázka, že medzi kým, môže to byť medzi tými ľuďmi v rámci danej firmy, môže to byť medzi vami ako firmou a tými dodávateľmi, hej, s ktorými vlastne spolupracujete. To si myslím, že v niečom môže byť ako oveľa viac naplňujúce ako proste obrovské zisky. A potom, ako náhle napríklad by to bolo, takže naozaj je to firma, ktorá má ako keby nejaký super know-how, tak tá firma nemusí expandovať do nekonečna. Že druhý spôsob, ako ty môžeš zväčšiť svoj dopad, je to, že pomôžeš, aby niekto založil niečo veľmi podobné vlastne inde. Taká tá multiplikácia. Vieš, že namiesto toho, aby si ty mala firmu s 1500 zamestnancami, tak môžeš pomôcť niekomu v Česku založiť niečo podobné, alebo na východe Slovenska niečo podobné, alebo ešte niekde inde. Reálne takto napríklad funguje ako keby rozvoj družstevného podnikania, ktoré práve je založené na tom demokratickom princípe, hej, že v niektorých miestach, ako na severe Talianska, kde vlastne táto družstevná demokratická ekonomika je veľmi, veľmi populárna, tak tam proste tie družstvá, ktoré sa to volá, že jahodová stratégia, strawberry strategy, že keď už si organizácia ako keby stabilizovaná, tak by si mala pomôcť aspoň 2 ďalším ku vzniku. A tým pádom ty vlastne môžeš niekomu ďalšiemu vzniknúť, vznikne nová komunita niekde inde, nová komunita niekde inde a to je vlastne tiež iný spôsob ako keby zväčšovania dopadu a iného zamerania. No, takže tých spôsobov, že na čo sa zameriať, môže to byť práve ten well-being alebo ten pozitívny dopad, ktorý teda nie je o peniazoch, ale o nejakom konkrétnom dopade, ktorý máš na tú komunitu, alebo práve môžeš ten svoj dobrý biznis model, pokiaľ funguje, tak vlastne replikovať niekde ďalej, aby tie potreby, ktoré naplňa, boli naplnené aj v iných komunitách a oblastiach. Mm-hmm. Dáva to zmysel. Mám pocit, že tak ako o tom vravíš, že vieš, že my chceme, že ako keby sme takí oklamaní presne tým rastom aj tými peniazmi, že niečo musíme dosiahnuť, aby sme potom mali pokoj, alebo aby sme mali všetko to, čo vlastne potrebujeme už teraz v tomto momente a môžeme ísť rovno k tomu a môžeme si to vybudovať už od začiatku týmto štýlom, že nemusíme to celé obísť a presne ako si dala na tom wellbeingu po ceste 4-krát vyhorieť, rozviesť sa a neviem, čo ešte všetko sa na tej ceste stane za pomysleným nejakým úspechom. Dáva to zmysel celé, ako o tom hovoríš. Ešte možno, keď o tomto hovoríš, tak mi príde vlastne veľmi dôležité, a to je aj niečo, čomu sa ja teraz dosť venujem, proste nenásilná komunikácia, facilitácia a vlastne je to nejaké ako zameranie sa na tie ľudské potreby. Hej? Že veľakrát my máme nejaké potreby, ako je napríklad ten zmysel, voľný čas, nejaké ako byť kreatívny, proste participovať, niekam patriť. A to sú častokrát veci, ktoré sa snažíme naplniť skrze to, že budeme mať veľa peňazí, tak potom budeme mať voľný čas, alebo potom teda nás ľudia budú vážiť. Hej, že vlastne tie peniaze sú vlastne častokrát nejakým ako prostriedkom k tomu, aby uspokojil nejaké úplne nemateriálne potreby. Nejaké peniaze potrebujeme na to bývanie, jedlo a tak ďalej, ale potom veľa tých základných potrieb
to sú vzťahové potreby. Či som ocenený, či sa môžem na niekoho polahnúť a teda sa cítim ako keby v bezpečí, či mám ten voľný čas, či v práci môžem byť kreatívny, alebo či tam mám nejaký zmysel. Tak pre mňa toto je vlastne taká trochu otázka, že ako môžeme vytvoriť firmy, ktoré všetky tieto potreby naplnia, aby tí ľudia, ktorí idú z práce, si nepotrebovali tie potreby naplňať nejakým ako lacným konzumom alebo dovolenkami na Bahamách. Tak to je za mňa ako keby tá vízia tých firiem, aby to boli miesta, ktoré vlastne nie sú, že idem si to tam oddrieť a úplne na kraj svojich možností a tak, ale aby to miesto ako také bolo nejakou oázou proste dobrého života, aj v tom, ako sa to podnikanie vlastne deje samo o sebe, ako medzi sebou komunikujeme, na čo sa zameriavame, čo vyrábame. Takže toto je pre mňa taký, no vlastne strašne ako atraktívna vízia, ktorá fakt nie je akože o obmedzovaní, ale skôr o tom ísť do hĺbky. Ale znamená to, že áno, musíme trochu zmeniť mindset a zameriať sa viac na iné hodnoty, než ktoré od nás spoločnosť chce. A za ktoré nás teraz ako keby veľmi oceňuje, alebo tak, lebo to sú tie reklamy, to sú tie filmy, to sú tie magazíny, to sú tie Instagramové účty. Všade dostávame do seba všetky tieto message, že tieto veci by sme mali robiť, ktoré teda k tomu rastú, ako prispievajú. Áno, áno. To ma tak privádza k tomu, že aj to, čo vlastne dávame na tie sociálne siete, keďže ja som social media špecialistka, tak aj to môže mať krásny zásah v tomto, možno v zmene toho mindsetu, že toto nie je o čo ide v prvom rade. A ja som inak tak aj akurát minulý týždeň dala taký príspevok, že všetci sa, takí freelanceri aj zo zahraničia sa tvária, že koľko sme zarobili a ako naučíme aj vás zarábať toľkoto, že poďte k nám, máme tu pre vás program. Tak ja som akože taký kontrast na to vytvorila reel, kde som dala, že toľko to som ja zarábala prvé mesiace na živnosti. A tiež sa akože rozvila diskusia a mne písali ďalší freelanceri, ktorí zarábali, že ešte menej na začiatku ako ja. A ja si viem, že tak kde je potom ten úspech, o ktorom tu my všetci hovoríme, že to by sme chceli, že to je proste, ani to presne ako vravíš, nie je úplne prirodzené, no. Takže aj v takomto malom si to vieme vlastne vidieť. A hovorila si, ale ešte posledná otázka, o tom, že musíme sa ako keby vzdelávať o tejto téme a ja s tým úplne súhlasím, pretože verím, že možno do 5% ľudí bude poznať vôbec slovíčko nerast v tejto konotácii. Tak povedz nám, kde by sme sa o tom mohli dovzdelávať viac a možno môžeš kľudne odkomunikovať, že čo vy u vás robíte, keby človek sa chcel hlbšie vzdelávať v tejto oblasti. No tak, my sme tu otvorili hlavne také dve témy. Jedna je to nerastové hnutie ako obecne, ako celok. Tak tam tie rôzne myšlienky, neviem, určite doporúčam podcast, napríklad Upstream, anglicky teda hovoriaci, tak tam hovoria vlastne o tejto novej ekonomike, alebo potom jedna z kníh, ktorá je asi takým dobrým úvodom, môže byť od Jasona Hickla Less is More, alebo Menej je viac. A my sami sme vlastne napísali jednu knižku ako takú prvú vlastne od českých autorov a autoriek, alebo československých, ktorá sa volá Čas dorúsť. Aj voľne prístupná, vlastne keď si dáte naše webové stránky nerust.cz, tak tam ju nájdete aj voľne ako keby prístupnú proste na zdieľanie alebo na stiahnutie. Tak to je o tej téme ako o celku. Ak by vás zaujímalo konkrétne ako keby toto neziskové podnikanie, tak veľmi, veľmi doporúčam meno Jennifer Hinton. Ona je akademička, ktorá sa vlastne práve venuje tomu, že mapuje tieto ako keby neziskové biznisy po celom svete a vlastne aj nejako teoreticky ukotvuje, že teda čo presne to je a má veľmi, veľmi dobré prednášky o tom, napísala niekoľko aj akademických článkov, aj popularizačných a jedna taká kniha, ktorá nevyšla oficiálne, ale dá sa niekde na internete stiahnuť, ktorú napísala ona ešte s jedným autorom a tá sa volá, že How on Earth. Takže keď si niekto dá, že Jennifer Hinton, How on Earth, tak sa k tejto knižke dostane, kde je veľa príkladov tých biznisov a aj hovorí o tom, ako nájsť kapitál na to, aby som vôbec takú firmu teda založila a tak. Takže to sú asi nejaké také miesta, kde sa dá vzdelávať viac o tomto. No a čo my robíme vlastne konkrétne, tak my sa snažíme tú tému nejak vôbec dostať na verejnosť, to je jedna z tých našich ako hlavných tém, takže nejaká ako osveta a vzdelávacia činnosť. A takže robíme rôzne prednášky, ak by si nás chcel niekto zavolať kľudne aj buď hovoriť o nerastovej ekonomike ako o celku, alebo napríklad aj ja som robil konkrétne prednášky aj iba o tom ako neziskovom alebo pozdrastovom podnikaní. Takže aj to ako keby vieme takto spraviť, či už online alebo naživo.
No a potom vlastne taký väčší vzdelávací projekt, alebo keby chceli ísť niekto fakt ako do hĺbky, tak je práve tá Nerastová akadémia, čo je vlastne taký ako polročný vzdelávací program pre ľudí z najrôznejších oblastí. To je na ne veľmi zaujímavé, že sú tam ľudia, neviem, od ľudí, čo sa venujú participácii, plánovaní mesta, umelej inteligencii, environmentálnemu vzdelávaniu, aktivizmu, akože veľmi veľká paleta ľudí. Tak to je vlastne taký program ako na pol roka, kde ideme fakt do hĺbky toho, že čo je na tom súčasnom systéme zlé alebo nefunkčné, čo vlastne spôsobuje rôzne krízy. A potom sme tam veľa u tých konkrétnych riešení. To znamená, čo znamená nerast pre podnikanie, čo znamená nerast pre pracovný trh, čo znamená nerast na úrovni štátu. A aj sa tam bavíme vlastne o nejakých ako stratégiách zmeny a práve napríklad za 2 týždne budeme mať s tými ako účastníkmi tej akadémie sa budeme baviť práve s tou Melanie Riebeck, ktorá sa venuje tej internetovej bezpečnosti v Holandsku. Takže sa snažíme vlastne aj vytvoriť takých tých prvých ako priekopníkov týchto myšlienok ako keby u nás, aby boli schopní to ďalej šíriť a vlastne používať v tých svojich oblastiach, v ktorých fungujú. Pretože ako som hovoril, nie je to iba o podnikateľoch alebo politikoch, ale je to vlastne nejaký nový náhľad na spoločnosť. V lete teraz robíme nerastovú letnú školu, tam teda už zase je to ako, nie že vypredané, ale proste máme tam plnú kapacitu, ale určite budeme ako pokračovať v týchto vzdelávacích aktivitách, možno budúci rok by sme zase radi spravili nejakú takú väčšiu konferenciu. Hej, takže ak komukoľvek vlastne sú tieto myšlienky nerastú sympatické, tak tým, že mi veľa vecí, aj tá kniha napríklad je aj zadarmo prístupná a tak máme najväčší problém máme s tými peniazmi, že ako dosiahnuť toho, lebo tým, že nie sme biznis, ale sme nezisková organizácia a tento nerast tu ešte nikto ako na úrovni nejakých tých grantov nechce toľko podporovať, tak sme do veľkej miery závislí na tých individuálnych vlastne daroch. To znamená, ako ak by sa niekomu tie myšlienky páčili a chceli, aby sa tu šírili ďalej, tak nám stačí aj 5 eur mesačne a budeme za to veľmi radi. Takže keby chcel niekto nás podporiť, tak nájdete na Darujme alebo na našom webe vlastne nejaké tie ako keby odkazy. Dobre, dáme aj to do popisu. Hej, super. Takže tak. Ja sa ťa už spýtam na takú poslednú otázku, čo sa pýtam každého ako také prekvapenie, ale odpovedať musíš iba jednou vetou. A je to otázka, čo by si odkázal teda nejakým takýmto začínajúcim podnikateľom, ktorí väčšinou, ja mám pocit, že tí posluchači sú takí, že majú pozitívny vzťah k tomu, že chcú robiť veci, ktoré sú prospešné nielen pre nich, ale aj pre spoločnosť. Tak skús iba jednu vetu, takú jedinú koreňovú radu, čo by si im dal. Možno stačí tu prvú, čo ti napadne. No mne napadlo, že zodpovedzte si na otázku, čo je dobrý život a spravte vašu firmu tak, aby tento cieľ alebo túto víziu naplňovala. No, výborné, že ty si sa tu pri tom zapotila a popri tom krása. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj našim posluchačom, že nás dopočúvali až do konca a teda všetky linky nájdete v popise a kľudne môžete Tadeáša alebo celé hnutie Nerustu kontaktovať. Ahojte. Ďakujem veľmi pekne, majte sa krásne. Odnášate si niečo z dnešného Social Spirit podcastu? Dajte nám vedieť na Instagrame socialspirit.sk a nezabudnite podcast odoberať. Už o 2 týždne vám prinesiem ďalší zaujímavý príbeh a praktické rady zo sveta sociálnych sietí a online podnikania. Vaša Social Spirit.